Ahojte priatelia, dovolte, aby sme vám predstavili mixér Perfect Smoothie od spoločnosti Garden 21. Poďme sa teda pozrieť, čo všetko dokáže. V tomto teplom počasí nám určite dobre padne niečo na osvieženie, aby sme dostali chuť na zelené smoothie z banánu, ananásu, špenátu. A takisto sa osviežíme aj kokosovou vodou Pure Coco a antioxidanty dodáme napríklad čajom matcha. Takže ja vám ukážem postupne, ako si takúto jednoduchú lahôdku pripraviť. Takže do mixéra si postupne dáme všetky suroviny a začnem ananásom. Budeme pripravovať také 4 až 5 porcií podľa veľkosti pohárov. Teraz to preložím špenátom, nech ho trošku dáme nižšie. Aj stôl sa napapá. Ešte banánik. Dala som 3 banány. Je dobré, keď použijete tie bodkované, čo sú poriadne dozreté. Ananás som použila len taký maličký. Tak akurát, aby ho nebolo ani veľa, ani málo. Otvoríme si matcha čaj. Opatrne, aby sme neboli zelení ako žaba. Len tak nasypať stačí. A zalejeme kokosovou vodou. Môžete použiť aj klasickú vodu, ale v takomto teplom počasí je naozaj dobré takýto prírodný jontový nápoj použiť. A podľa potreby môžeme doriediť nakoniec ešte čistou vodou. Takže zavrieme mixér poriadne, aby sme mali smoothie len v nádobe. Tak. A budeme mixovať takých 15 až 30 sekúnd, uvidíme, koľko bude treba. Tak a môžeme sa tešiť. Tak vyzerá, že naše smoothie je už pripravené. A pozrieme sa na tú krásnu krémovú konzistenciu. Ak by ste chceli väčšie smoothie, ako viac osviežujúci nápoj, tak kľudne sa nebojte pridať viacej vody. Mne sa páči táto krémová, alebo môžete dať menej banánu. Pomer ovocia je úplne na vás. Môžete voliť podľa sezóny ovocie, alebo podľa toho, či chcete schladiť, či chcete prihriať trošku sami. Môžete použiť aj škoricu, určite, alebo aj iné super potraviny, ako je maka, zelený jačmeň, je to vždy na vás. Voľte rôzne kombinácie, ale nezabúdajte, že menej je viac, čiže čím menej toho do smoothie dáte, tak tým lepšie to bude stráviteľné pre vás. Takže na zdravia, priatelia, a ja ochutnám už teraz za vás. Tak ten ananás tam je úplná pecka. A kokosová voda, skoro ako piňa koláda. Čaute, čaute. A poďte si dať všetci, čo ste tu okolo. Juhu! Mňam. Tak ako sa vám páčil mixer Perfect Smoothie? Ak sa vám páčil, môžete si ho kúpiť kliknutím na tlačítko dole.